Ja píšem do denníkov rukou a musím povedať, že ak mám taký deň, lebo básne sa nepíšu každý deň, ale ak mám taký dobrý, inšpiratívny deň, tak napíšem báseň, alebo aj dve básne, alebo aj tri. A priznám sa, že ja si to hneď po sebe neprečítam. To denník potom zavriem a buď na druhý deň, alebo až o niekoľko dní, niekedy aj týždňov, to znova otvorím a pozriem sa na to. A samozrejme, že nachádzam hlavne v tých básniach, ktoré nakoniec zostanú a la prima, bez opravy, že tam sa vyskytnú slovné spojenia, alebo výrazy, alebo aj náznak myšlienky, ktorá akoby nebola moja. Ja hovorím, že akoby, lebo jednoducho nie je možné, aby všetko, čo sa dostane vašou rukou na papier, aby nešlo cez vašu hlavu. Proste to nie je možné. Ale ako sa to tam dostalo do tej hlavy, to my nevieme. A to je ten zázrak toho písania, tá transcendencia spájania slov. Niekedy váš zámer, ktorý vznikne prvým veršom, ktorý niekedy príde zo sna, a o sne tiež veľa nevieme, tak vtedy môžete mať na chvíľu taký krátky závrat alebo zjavenie, že a toto som vtedy napísala, ale nakoniec ja už myslím, že veľmi dlho sa venujem básnickej tvorbe, takže ja som to prijala. Tento spôsob písania som ja prijala. Ak toto v tej básni je, tak vtedy by som povedala, že báseň je dobrá. A ja mám takú predstavu, že napísať báseň znamená stavať si dovnútra ešte jedno telo. Dobrý večer, vážení přátelé měsíce autorského čtení a kvalitní slovenské literatury, dneska teda zejména poezie. Já jsem rád, že jste přišli, přestože je neděle a možná si někteří vzpomínáte, že Petr Hruška, když uváděl tady jeden z těch večerů, tak říkal, že pro autora je to vždycky zajímavá zkušenost číst před publikem a že on jako autor, který když čte, tak vždycky prožívá takové vnitřní rozechvění. Tak teď se musím upřímně přiznat, že já to dneska prožívám i v té roli moderátora, to vnitřní rozechvění, protože dnešní naší milou a vzácnou hostkou ze Slovenska je básnířka a já bych řekl pro mě i první dáma slovenské poezie, paní Mila Haugová. Já jsem se snažil si udělat takový jako přehled o tvorbě paní Mily, ale zjistil jsem, že jsem jako v tomhle selhal, že jsem sice napočítal nějaké počty knížek, když jsem se díval na Literární informační centrum, tak tam je uvedeno, že ve slovenštině těch knih vyšlo 38, z toho 23 básnických sbírek a pak jsou to různé překlady a antologie, takže těch knih je skutečně hodně a ale my si dneska nebudeme číst ze všech, nebo paní Mila nebude číst ze všech, bude číst těch posledních. No tak ještě to by chýbalo, aby som čítala zo všetkých. Ano. A tak v mojom veku už je dovolené, aby som mala toľko kníh, takže... Takže já vás chci srdečně přivítat v Ostravě. Ďakujem veľmi pekne, som veľmi rada v Ostrave. Som tu druhýkrát v živote, bola som tu pred 2 rokmi, lebo som... čítala vo Frýdku Místku, tam bolo také vo veži, také veľmi pekné čítanie. A potom som bola pozvaná aj do takého malého knihkupectva, tam sme tiež mali čítanie, ale to len tak bolo, že ma priviezli sem a odviezli. Tak teraz dúfam, že zajtra do obeda budem mať čas trochu sa po Ostrave aj poprechádzať. A ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. A teraz musím povedať, že už v Ostrave, okrem mojho moderátora, mám už aj jedného kamaráta, pána Aleša, s ktorým sme sa porozprávali pred čítaním a on pracuje v lese, čo mne je veľmi blízke a ja som pôvodným povolaním poľnohospodárska inžinierka, agronómka, takže aj takéto rastlinné súvislosti textov existujú, lebo moja najnovšia básnická zbierka, ktorá by mala výjsť na jeseň, sa volá Z rastlinstva.
A je to taká moja predstava, že zvieratá, rastliny a ľudia v podstate tvoríme taký jeden celok. Som tak raz napísala do jednej básne, že rastliny sú pomalé zvieratá, som pomalé zviera, čiže som sa ja pridružila. V dome bývam inak v Bratislave v betonovom paneláku, v betonovej jaskyni, kde píšem väčšinu svojich básni, ale mám po rodičoch dom na vidieku. A tam mi vystária, keď ju neostrihám, prerastá do izby cez okno. Takisto rôzne machy, lišaníky na kameňoch, na schodoch sa tlačia dovnútra. A takisto, to určite poznáte, to je také veľmi dojímavé, keď v kamennom chodníku je to síce akože burina, ale keď medzi tými prasklinami betónu začínajú vyrastať malinké rastlinky, to je také niečo, ako keď vznikne zárodok básne z niekoľkých slov. Tak ja myslím, že môžeme prejsť rovnou ke čtení a pak budeme chvilku debatovať a pokud nám vyjde čas, což pravdepodobne vyjde, tak ano. Necháme prostor. Tak aby som vás nesklamala, som si priniesla aj svoje také, kde píšem rukou, svoje básne píšem rukou do tohoto, takéto zošity mám, niekedy to molusky, niekedy sú to takéto, taký pekný zošit mi poslal taký kamarát zo Švajčiarska a hore mám reprodukciu Dürerovho veľkého trsu trávy. Mojou láskou sú rastlinky všetky a takisto zvieratka a aby som pravdu povedala aj ľudia, samozrejme, to nevylučuje. Takže budem čítať z knihy, to je výber z mojej poézie, ktorý si veľmi vážim preto, lebo ho urobil kolega básnik. A aby som pravdu povedala, vždy najväčšia pochvala je tá, ktorú dostanete od kolegov, kolegyň, ktorí robia to isté, čo vy. A Rudolf Jurolek si dal tú námahu, že prezrel všetky moje knihy a urobil z nich výber. A až na jednu báseň sme sa zhodli v tom, som ho poprosila, aby tú báseň vymenil, tak sa to aj stalo. Takže je to taká, by som povedala, veľmi láskavo urobená kniha od vydavateľa. Vydavateľ je tiež básnik. Výber urobil básnik Rudolf Jurolek a grafická úprava už tu čítal nedávno Erik Jakub Groch. On urobil layout knihy, čo je tiež taká, a sa priatelíme všetci, čo je u básnikov veľmi vzácne, že si nezávidíme a každý píše svojím spôsobom. Nemôžem milovať menej, ako som milovala predtým. Ty, vo sne sen, budem ťa objímať, kým moje kosti nebudú tvoje kosti, kým ja nebudem. Je to venované človeku, ktorého som veľmi milovala a ktorý po 7 rokoch spolužitia naraz, náhle a nečakane zomrel, čo je vždy veľmi veľká trhlina v živote. Nasledujúca báseň bude z takého mojho, povedzme, dosť veľkého cyklu básni, v ktorých vystupuje taká moje také alter ego alebo taká arspoetická postava, alfa. Alfa preto, lebo v slovenčine aj v češtine všetky mená ženského rodu pravdepodobne končia na A. Mila, Hanna, Kata, Andrea. Proste máme A, čiže alfa v tomto smere a je to vlastne aj prvé písmeno gréckej abecedy. Začiatok v podstate našej kultúry. Zabrániť zlu. Alfa žije ďalej. Spí menej, sníva zriedka, miluje viac. Márnotratne, jesenne, kvitne. Slabne je zrak. Trápi ju nemé, tiché párenie. Má strach. Muž v kruhu zla, okolo hrdla krv. Alfa sa pred ním skrýva. Skrýva sa domáci had. Zabrániť zlu sa dá len zlom. Alfa kráča nad priepasťou sveta. Čelo stiahnuté,
ruky sústredené na pohyb. Obvezuje rany, pochováva mŕtvych, utešuje opustené deti, pestuje v záhrade liečivé byliny, trá ovocie, polieva horúcu zem, prechádza sa v noci pod stromami, prihovára sa dávno mŕtvým. Muž je ďaleko, stratený v labyrinte tvári. Je nedeľa, ale sa si oddýchne, ruky zložené v lone, ako pred ňou tisíce žien. Nemodlí sa. To, čo vie a vidí, je pre Boha príliš veľa. To musí uniesť sama. Drží sa samoty, sveta, rána. Moja mama, keď čítala moje básne, čítala všetky moje básne, hoci bola Maďarka, ale sa naučila po slovensky pri oteckovi, bol Slovák. A sa ma pýtala, že dcéra moja, toto všetko, čo ty píšeš, takéto veci, že to všetko si ty zažila, alebo Bože môj, toľko sa ty trápiš. A hovorím, maminka, nie, tá alfa, to som ja, to si ty, to je stará mama, to je teta, to je reťaž žien nášho rodu, to sú moji priateľky, to je všetko, čo som čítala, čo sa ku mne dostalo. A potom to spojím do básne a ja tomu dám ten spoločný hlas, ktorý v tom je. Pokoj. S pritajeným dýchom ľahnúť si na zem a počuť všetko. Chcela by som svet bez slov, zadusiť jedinú divokú a chladnú myšlienku, nehovoriť, dýchať len čisté slabiky srdca. Nie som teraz o nič staršia, ako som bola vždy. V zrkadle spí pohyblivý detail tváre, neopetovaný sen, napriek kruhu jasný smer pohybu k sebe, oko odloží všetky farby a sústredí sa na jednu. Dozrieva podoba milovanej tváre, hniezdo spletené dovnútra je pomaly hotové, blízko ruka s ramenom svetla, čakanie náhlas zo spánku, ruka prilnutá k pletivám pokožky, s tebou by stálo za to zomrieť. Moje básne prevažnej väčšine sa týkajú vzťahov medzi ľuďmi, predovšetkým vzťahov medzi mužom a ženou, vzťahov medzi mnou a mojou mamou, ktorá už ale zomrela v roku 2007, vzťahom medzi mnou a dcérou, ktorý neustále trvá v určitom napätí a zároveň láske, čo je veľmi ťažké, a momentálne mám aj dve malé vnučky, 7 a 12 ročné dievčatko. Máme taký zvláštny život, lebo ich otecko je Arab, žijúci vo Viedni a len tak prichádza raz za jeden mesiac, čo dievčatka silne pociťujú, ako byť bez otca. Lebo pre dievčatá a ženy si myslím, že je veľmi dôležitá aj postava otca. Ja som tak v 90. rokoch tak som mala také dve knihy, alebo aj tri knihy básni, v ktorých som sa venovala len ženskej línii našej rodiny. Ano, staré máme jednej, druhej, teta, moje máme, mne, dcere a sebe samej samozrejme. A teraz v posledných tak 3-4 rokoch som pochopila, že musím napísať básne aj pre tú mužskú líniu. Tak sa mi potom podarilo napísať, myslím, že celkom také pravdivé básne pre mojich dvoch veľmi dobrých starých otcov. V našej rodine boli dominantné ženy, tie tak viedli týchto starých otcov, teda aj moja mama otca. A
starý otec, jeden bol maďarský starý otec, druhý slovenský, jeden bol strojný zámočník maďarský a ten slovenský bol železničiar. Tak som napísala pre neho báseň, ako on bol v tej strážnej budke, volakedy, ak sa pamätáte, rampy sa spúšťali takým, neviem ako to nazvať, ja som neni technik, ale on bol v takej budke a dával pozor a proste keď mal prísť vlak, tak vtedy spustil tie rampy, čiže to bola veľmi taká dôležitá zodpovedná úloha. A bolo to v Mužle, to je také malinké, malinká dedina na južnom Slovensku, tak k tomu som napísala báseň. A o starom otcovi, na neho si pamätám, že neustále na tej maďarskej rovine chodil s bicyklom. A keď už bol starý a nevládal, tak ten bicykel už nemohol naň vysadnúť, ale aj keď niekam išiel, tak si ten bicykel zobral so sebou a tlačil ho. Tak o tom sa mi podala taká báseň. A veľmi zaujímavé, že otecko zomrel v roku 1996. A až v lani na jeseň som pre neho napísala báseň. To sú také veľmi zvláštne okolnosti, áno. Takže tá ešte ani nevyšla, bude v tej novej knihe. A občas napíšem báseň aj pre seba. Tuto som si napísala pred 10 rokmi k 69. narodeninám, teda pre seba taká egoistická báseň. Teraz spia moje zvieratá vo svetlom letnom tieni. Pod bielou lavičkou, hustými rýbezlami, krátko sa strhnú, keď prechádzam okolo a nesiem si šaty do júlovej, hlboko spiacej izby. Šaty predtým položené na tele, zavesené v skrini, tichulinky posun toho vonku, sem dovnútra. Prenášam si záhradu do izby, architektúra raja, znova zavesím obrazy, kde bude stáť písací stôl, ako ma, kto ochrání. Dých, zadržiavajúci dom, hovorím s ním bez hlasu. Hovorím k hlasu všetkých hlasov, splýva mi cesta a cieľ, uložiť sa ako krásna veta v tvojom mlčaní. Fruktus, že sa vytratí ako tvár v piesku, strašná neurčitosť opísaných vecí, v nás umúčené zvieratá, svetlo v cievach listu, len to, čo zostane, záhrada s vlastným svetlom, ideálne svety v zátvorkách, vtedy vojsť do hustoty slov, sú to rastliny, ktoré majú pocity, môžu rásť, pokúšajú sa prekonať vzduch. A teraz niečo z mojej poslednej knihy z roku 2016, aj keď som napísala pomerne dosť kníh, ale tam sú aj rôzne antológie, aj rôzne výbery, aj takéto veci, ale píšem aj také, že autobiografickú prózu, povedzme Tvrdé drevo detstva, alebo Zrkadlo dovnútra, alebo Archívy priestorov. A to píšem preto také, aby keď už nebudem tu, aby nikto o mne nepísal nejaké bludy, ale že ja si sama napíšem, čo chcem, aby po mne zostalo. A každý rok 31. decembra na Silvestra v dome, kde je kozub, teda krb taký, kde kúrim drevom bukovým, tak si sadnem a teraz si čítam všetko, čo som ten rok napísala a čo nevyšlo a nebolo už ako prijaté mnou, že to môže byť pre verejnosť, tak všetko ostatné bez milosti spálim, vytrhnem z denníka, hodím to do toho ohňa, aby náhodou z nejakej nostalgie, keď už nebudem sa niečo nevydalo, čo by nebolo celkom tak, ako si to ja predstavujem. Takže proste kachle sú, celý deň kúrim svojimi textami, básňami, zápiskami, denníkmi.
Táto kniha vznikla z také zvláštnej inšpirácie. Volá sa Srna pozerajúca na polárku. A obraz na titulke knihy je obraz od fínskeho autora Osmo Rauhalu. On je taký environmentálny maliar, úžasný. A bola som vo Fínsku na takom literárnom pobyte v Helsinkách a tam mal výstavu a som ho tam stretla a dostala som katalóg. Do tohto obrazu som sa tak veľmi zalúbila a potom som mu po rokoch napísala, či by nedovolil, aby som použila ten obraz. Samozrejme, dal copyrighty bez toho, aby pýtal za to nejaké peniaze alebo niečo povedal, že len si prosí dve knihy a veľmi pochválil slovenskú typografiu, aj teda ako vyzerá kniha, takže sa mu to páčilo. A tá kniha Srna pozerajúca na polárku je taká veľmi zaujímavá aj tým, že prvú knihu som vydala pod pseudonymom Mila Srnková. Som si to tak vymyslela, takéto srnka je pre mňa také veľmi, veľmi zviera, ktoré mám rada. Bylinožravce mám v podstate rada. Keby som bola zviera, tak ja nie som tiger ani dravec, ale by som bola nejaký bylinožravec, si myslím. Takže táto kniha bola inšpirovaná vlastne obrazom, lebo často sú aj moje básne inšpirované obrazmi alebo výtvarným videním. Mlčanlivé zviera v sebe stavia hniezdo, vták, noru, líška, srný ležovisko. Chceme mať dom. Jednoslabičný, jednoznačný zbylín sna s červenou škridlovou strechou. Hniezdo ako plot, ktorý sa rozťahuje so svojou maternicou, krv v stopách nočnej záhrady, večné krúženie našich vlkov, fenka diamant túžobne stojí večer pri bráne a pozera na polárku, ako by sme boli jedno. Ona i srna z obrazu Osmo Rauhalu, srna zo sna, ja a drobučká vnúčka so sovými očami, tá druhá s dlhými nohami gazely, alebo som to ja pred, telesne nutkajúce znútornenie, spodstatnenie, posledný júl 2016, možno ešte nie. Sme svoja túžba a skrýša. Predmet, ktorý sa môže otvoriť. Zásuvka, púzdro, taška, skriňa. Vypadnú denníky, listy, violončelo. Rúž, hreben, zrkadlo, kľúče. Diár a postelná bielizeň. Blúzky, biele nenosené mužské košele. Ruka sa zachytí okraja čipky. Ach, matka mojej matky ma zastaví. Nerob to. A predsa sa osud naplní. Prichádzajú dni chladu, rodinná história mlčania a samoty, v diaľke slnečný, presvetlený dom detstva. Zememeračka má rovnakú mapu, obdĺžniky polí, elipsy jazier, domy, mapu oblohy. V oku chce byť zvukom v hĺbšom svete ako tento. Hlasom, ktorý odtiaľ osloví. Dieťa v nej pohľadká iné dieťa, urobí do vrstevníc zápis ticha, v ktorom sa malej kune sníva o čerstvej krvi. Zvieratá snívajú naše sny za nocí bez jedinej hviezdy. Knižnica, moja kláštorná cela v tichom bode obratu, krajina okolo ako z Evanjelia, viera, hlboká, zásadná voľba, listy letia len tak.
bývať navždy, dom je dočasný. Alarm. Záhrada očakávania. Double jump. Cez hociktorú ohradu sa dá preskočiť, preliesť. Príroda je prerušená nami. Kde je bolesť, hľadáš miesto bez bolesti. Hľadáš polohu, v ktorej nebolí ten chlad až do kostí. Všetky polohy pomaly vyčerpané. Bez odpovede mlčíš. Ešte som pred nesprávnou bránou. Alarm. Vidíš čas? Nič nie je blízko. Nič ťa ma nebolí. Na spánkovej kosti mizne modrá žilka. Bolo ťažké odolať, nepohladkať. Jemné tríznenie. Za ohradou záhrady poľujú na hladnú námesačnú zver. My nie. Alarm. Sme nesmrteľní. Z jedného na druhý deň. Sme nesmrteľní do svojej smrti. Sme nesmrteľní, kým žijeme. Alarm. Predstav si, že všetko zhasne. Lampy, hviezdy, ty. V horskom vzduchu zamrzne tráva na smaragdy. Kanto 43, Ezra Pound. Alarm. Hranica je hviezdna obloha. Odkiaľ sme prišli, prídu. Reč, posledný záhyb existencie. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme moc za čtení. Teď se těžko začíná o něčem diskutovat, protože pro mě ty básně jako doznívají ještě a možná ještě budou nějakou dobu. Ale před chvilkou, když jsme měli venku diskuzi tady s jedním z kamarádů, zdravím Martina, tak on se zeptal takovou věc, na kterou já jsem v té chvíli neuměl odpovědět, protože dnešním druhým hostem Měsíce autorského čtení je František Drie, který je známý surrealista. A on se ptal, jestli nějaké propojení mezi vámi a vašimi texty a surrealistickým psaním. A já jsem na to neuměl nijak pohotově odpovědět, ale teď jsem si uvědomil, že v těch textech se velmi často objevuje sen. A že to je vlastně to, z čeho i ta psychoanalýza, i to surrealistické psaní vychází a odvolává se k tomu jako k jisté pravdě, která je předrozumová. Jak to máte vy s těmi sny v rámci toho vašeho psaní nebo v rámci toho vašeho života? Je to kombinácia sna a žijúcej skutočnosti. Nie som zase až tak celkom bytosť, ktorá by len žila aj celý deň vo sne. Ale stane sa často, že ráno si zapíšem sen, mám hneď po ruke vedľa postele zápisník a ceruzku, áno. Mám takú krásnu ceruzku. Dostala som ju na švajčiarskom veľvyslanectve, bola tam nás taká nejaká oslava. Ceruzka sa volá Need Roots, potrebuje korene, je to pekné. A je tam napísané, že Swiss Wood, ako švajčiarske lesy. A myslím, že je to krásna pripomienka, mali by sme si aj my tiež tak chrániť svoje lesy, ako si ich chránia niekde inde. A mám veľmi rada tušky a aj keď niekde som, tak vždy niečo držím v ruke a táto ceruzka ma sprevádza už. A mi ju ohrízla vnúčka z druhej strany. Tak som sa tak trochu aj nahnevala na ňoho, si jej dovolím všetko, tieto veci. A čo je surrealistické a čo je realistické, je veľmi ťažké rozhodnúť. Ano. Nemôžem povedať, že celá moja tvorba by bola nejak surrealistická. To sa nedá povedať skutočne, lebo tie zárezy skutočnosti do toho sú, by som povedala, príliš také viditeľné. Niektoré moje básne, môžem potom ešte nakoniec jednu prečítať, sú aj akýmsi záznamom skutočnej udalosti, ktorú vám môžem potom povedať a zároveň môžem aj prečítať, že je to také prelínanie toho snívaného
s tým, povedzme, mám také často opakované sny, ktoré sú, som povedal, dosť hrozivé. Aj som to napísala do básne, povedzme, že na 8. poschodí, ja, ktorá mám vertigo, teraz bývam na 6. poschodí v hoteli, otvorila som okno, rýchlo som ho musela zavrieť, lebo som sa pozrela dole a dostala som závrat. Nie. Hoci v lietadle sa napríklad nebojím, ale neviem, proste z týchto výšok mám závrat, taký návratný sen mám, že na 8. poschodí prechádzam po parapete z jedného okna do druhého v nejakom byte alebo niečo napríklad. Alebo je taký, v takých ohrozujúcich situáciách taký sen, že výťahová šachta, výťahy sú tiež pre mňa nie veľmi priateľné, že výťahová šachta nie je kabinka taká výťahová, ale ako hojdačka detská, že je to len na takých špagátoch, taký kus dreva a na tom stojím a je to také veľmi nebezpečné. A ešte nebezpečnejšie vtedy, povedzme, že som raz tak išla s vnúčkou v takom výťahu. To som celý deň, to som mala naozaj taký deň, že som, kde som ju ani nepustila z ruky, že aby sa jej niečo nestalo. Či to nie je náhodou také. Alebo také sny so stanicami a s prestupovaním z vlaku do vlaku a s kufrom a s takými vecami, že a môžem povedať, že sa mi ešte nestalo málo, kedy sa mi stane, že by som zmeškala. Starý otec železničiar povedal, ten môj starý otec dobrý, povedal, vždy musíš byť na stanici pol hodinu pred odchodom vlaku, lebo vlak ťa nepočká. Tak ja sa toho dosť tak aj držím a predsa sa mi sníva také niečo, ako že musím prestúpiť z jedného, a nie vlaku, ale vagóna do druhého, prejsť. Tie volakedajšie vlaky ešte mali také nárazníky strašné, také vlaky mojho detstva, ešte bol aj rušení s osadzami a proste s ohňom. Tak to sú také, by som povedala, tie surrealistické obrazy do mojich básni, takéto. A potom do toho prichádza, do toho prichádza potom niečo aj zo skutočnosti a niečo, ja píšem schýbania. To, čo si v tých básniach vytváram, to je v podstate viac menej to, čo mi chýba aj v tých vzťahových veciach. Povedzme, že v čase takej šťastnej zamilovanosti som raz aj 5 rokov nepísala. Takže ako keby to sa zaplo vtedy, keď pocítim nejakú takú veľkú stratu. Alebo keď ma niečo tak veľmi zaujme, napríklad hudba alebo výtvarné umenie, ale menej sa mi darí napísať báseň inšpirovanú hudbou. Ako báseň inšpirovanú mám takú báseň, ktorú pokladám za celkom dobrú, proste venovanú Cézanovi a jeho 7. obrazom Mont Saint-Victoire. A som sa pokúšala napísať, mám rada Bartóka ako skladateľa, som sa pokúšala napísať takých viacej básni ako k Bartókovej hudbe a zostali len tak rukopisne. Nie, proste hudba je niečo tak absolútne, že to sa už nedá ďalej ťahať. No, to se vlastně teď můžeme přesunout k dalšímu tématu, který mi přijde velmi zajímavý ve vaší poezii. Když se bavíme o surrealismu a psychoanalýze, tak to téma té iracionality a toho nevědomí, ale pak vlastně v těch textech, a to je možná ten druhý pól, je i jistá reflexivita a možná i nějaké přímé a bezprostřední odkazy na filozofii, protože v té předposlední sbírce to je trošku takové jako srovnávání nebo vyrovnávání se s Pascalem. Je tady Pascal zmíněn, Blaise Pascal, francouzský filozof období toho racionalismu evropského. Je tam zmínka o Husserlovi. Vím, že v té poslední knížce, která je takovým právě složením těch záznamů z deníku snů, nějaké lyrizované prózy, básní, archivy priestorou, že tam vlastně popisujete vlastní čtení Heideggera, což si myslím, že v té slovenské poezii se jakoby vytratil úplně ten tón, jakože poezie jako umění může reflektovat
filozofickou reflexi. A přitom Heidegger to říkal, dokonce je to název jedné jeho práce. Básnický bydlí člověk. Básnický bydlí člověk, ano. Básnický, takže ano. Ta filozofie je pro vás tou součástí. To jako dokonce nemáme ani do slovenčiny preložené, jsem to čítala v češtině. Básnický bydlí člověk. A Zeinunzeit vůbec nemáme po slovensky, nevím, v češtině, doufám, že existuje. V češtině je teď ano, opravené, to, opravené som, vydání, opravený překlad. Ano, opravené vydání, ano, toto. Bytí a čas. Tak to by som povedal, že prostě u Pascala ma tak najviac zaujíma to, ten jeho výraz poriadok srdca. No, také, že poriadok srdca, alebo rozum srdca. A je to veľmi zvláštne, že som posledný rok ma zaujímajú aj také veci čítať z psychológie alebo aj z neuropsychológie, že máme tzv. Zrkadlové neuróny tuto v prednej časti, ktoré pomáhajú pri dorozumievaní. A zistilo sa, že aj tkanivo srdca obsahuje neuróny také isté, ako máme v mozgu. Čiže ten Pascalov výraz, proste taký géniovia, je to veľmi zvláštne, že ako keby nejakým spôsobom naozaj uhádli alebo nejakým spôsobom proste vytušili veci, ktoré až neskôr budú nejakým spôsobom odkryté. A nemôžem povedať, že by som ja bola znalkyňa filozofie, to je skutočne len čítam hlavne také veci, ktoré sa dotýkajú literatúry, povedzme teraz také Ricorovo, ako o Virginii Woolfovej píše, to je nádherné, to je proste skoro ako próza, to je taká eseistická vec, že tam proste už u tých logikov tam už trošku nastávajú u mňa problémy, lebo matematicko-logické traktáty sú pre mňa také trošku ťažšie. Takže aj povedzme Wittgensteina len tie poznámky také, ktoré má ona, ktoré sú také prístupnejšie. Čiže ja nejdem do toho, že by som to nejakým násilím vkladala do svojej poézie, ale neviem to tak povedať, ale jednoducho to tak príde, že povedzme, čítam, píšem a to tak splinie vzájomne spolu. To nie je nejaké cielené písanie filozofické. Je to, ak nájdem vo filozofii niečo, čo potvrdí alebo mi ukáže nejakú novú cestu, tak to veľmi rada použijem a ak je to šťastný moment, tak sa stane, že tá moja báseň, ktorá aj navonok nevyzerá tak, že by z toho vyplývala, nakoniec, keď to tam vedľa seba napíšem, tak to tam sedí. Ano, čiže to, v takomto zmysle ja len používam tú filozofiu, aby som nejakým spôsobom si sa tak trošku ukotvila aj niekde inde ako v poetickej reči, lebo niektorí filozofi boli aj básnici. A to je práve prípad té, řekneme, francouzské filozofie nebo toho francouzského okruhu filozofie druhé poloviny 20. století. A teď ja nevím, protože my sme sa o tom předtím nebavili. Možná to tak vůbec není, když tak mě vyvrátíte z omelu, ale v té jedné básni, kterou jste před chvilkou četla, je takový ten obraz té tváře v tom písku, který smije ta vlna. A to já nevím, jestli víte, ale to je vlastně jako poslední věta Michela Foucaulta, jeho práce Slova a věci. On tu knížku končí tím, že lidský subjekt bude smitej tou vlnou jako ta tvář. Ale to má Foucault z japonské poezie. No, to, takže nie, to ani není jeho. No, určitě. On si vypůjčil ten obraz. Foucaulta som nečítala, nie je mi on blízky. Nie, nie, to mi nie je blízké. A ešte by som tak trošku aj tak sa tak odtiahla od ešte Merleau-Pontyho mám rada francúzského a proste tieto takéto fenomenológiu, ale proste tam už potom, keď začína také filozofovanie proste už o všetkom na svete, to mi už nie je také celkom blízke. A to by som naozaj povedal, že Foucault to má inšpiráciu. To je verše psané na vodu. To je to isté do piesku, alebo tak nejako. Čiže to je východná vec. Také to, tak to sme vlastne to mám skôr z toho, lebo, tématu. Lebo áno, lebo v 80. To je veľmi zaujímavé, že v 80. kedy
86. študovala na univerzite v Bratislave slovenčinu jedna mladá Japonka, Fumiko Kuwahara. A mala som priateľku, u ktorej táto Fumiko mala prenajaté bývanie. A ona vedela, že ja píšem básne, táto moja priateľka, a hovorí, že zoznámim ťa s Fumiko. Tak sme sa s Fumiko zoznámili, ona tak veľmi zlato, pekne už hovorila slovensky, nie celkom dokonale. A mňa tak napadlo, že by sme mohli spolu niečo z tej japončiny preložiť. A tak sme sa dali do toho a z antológie japonskej poézie zo 6. storočia, si predstavte, v 6. storočí oni majú antológiu poézie, tak odtiaľ sme potom urobili taký výber Na čistým ohňom dym. Fumiko to doslova preložila do slovenčiny a ja som tomu dávala básnickú podobu. A bolo to veľmi krásne, že tá kniha, vždy som urobila 4-5 verzií a Fumiko hovorí, že táto verzia je podľa mojho srdca, čiže to je kniha podľa Fumikinho srdca vybrané veci, lebo ja som do toho naozaj mohla povedať len podľa toho, čo ona preložila. Pre mňa tá japonská knižka bola nádherná kaligrafia, proste pozeranie sa na to, ale jednoducho, povedzme, keď sa stalo, že som s kolegom prekladala z dánčiny, tak kolega to preložil doslova tiež. No ale keď som videla ten dánsky text, tak som videla, že koľko je tam G, D, F a proste aké sú samohlásky, spoluhlásky, ako to asi vyzerá. Ale tu som sa musela absolútne spoľahnúť na Fumiko. A tak sme toto urobili. No a takže potom sme urobili ešte aj súčasnú jednu japonskú autorku. Sachiko Yoshihara, to bolo tiež veľmi nádherné, takže tieto, ak sú tam nejaké vplyvy takéto, ako vidíte, tak to je skôr z tej japonskej poézie ako z francúzskej filozofie. Tak to som netušil. Teď nemieli sme to pripravený. Teď budu mít prozbu, ale samozrejme je to na vás. Protože vy v té knížce Tvrdé drevo dětstva máte různé takové esejistické texty a je tady krásný takový text, on se nedá přečíst celý, protože je relativně delší, 10ročný v chráme. A ono se to týká i té slovenské, i té světové literatury. A já bych vás chtěl poprosit, ano, přečíst ten závěr a já pak řeknu, proč si to přeju. Ano. No, ještě povím k tomu, že to byl taky úžasně krásný projekt, to bylo součást toho, že som si povedala, že mňa ako 10-ročné dievčatko, proste, ktorý som začala vnímať, by som povedala, chlapcov, tak som sa známych básnikov, priateľov opýtala, čo najradšie robili, keď mali 10 rokov. A v svetovej literatúre som si o mnohých známych menách, no koľko sa dalo proste, čo som stihla, tak som si pozerala, čo robili oni, keď mali 10 rokov, a z toho vzniklo toto. Nechcela som zobrať 12 rokov, aby to nebolo celkom ako 12-ročný Kristus v chráme, ale som tam dala tento, takže 10-ročný, aby to bolo, lebo myslím, že v tých 10 rokoch sa začneme prebúdzať ako muži a ženy, takže ten vek bol pre mňa zaujímavý. No mne překvapilo, tam som sa dozvedel, to možná nevíte, co dělal rád 10-letý Petr Borkovec, český básnik, ale ono to zase možná není až tak překvapivé, protože Petr Borkovec, vierný svému příjmení, sbíral brouky. Je to priateľ Peter a Peta to veľmi potešilo a hneď mi aj odpovedal, čo on nezvykne tak veľmi rýchlo odpovedať, a to toho nejako potešilo. To je ten poslední odstavec, začína to. Áno. 10-ročný Rembo si buchne pesťou do oka, aby lepšie videl. Píše básne, ako by pesťou do oka. 10-ročný Tolstoj je sirota, vychovávali ho príbuzní. Učitelia ho označili za neschopného a odmietajúceho učiť sa. 10-ročný Dostojevský číta rozprávky, mýty, legendy a knihy ruských spisovateľov, ale aj preklady kníh z angličtiny, nemčiny a francúzštiny. 10-ročný Maxim Gorky je sirota, ujde k starej mame, ktorá ho vychováva, po jej smrti sa pokúsi spáchať samovraždu, potom peši putuje po Rusku 5 rokov. 10-ročný Marcel Proust má prvý vážny astmatický záchvat, v líceu napriek chorobe exceluje v literatúre, dostáva cenu za literatúru. 10-ročný Rainer Maria Rilke, napriek tomu, že je literárne nadaný, dajú rodičia chlapca na vojenskú kadetku,
ako dieťa ho matka obliekala ako dievčatko. Všetci 10-roční malí chlapci sú Rembo. A toho Petra ešte môžeme nájsť, Borkovca, neviem, kde je. 10-ročný Petr, Žule, Cézanne, Klé, Borges. Ja myslím, že on je na nejaké z týchto strán. Na tejto strane? Áno, tu je. No. Ja nie, to je druhý Petr. Je toľko Petrov, to je veľa... Tak možná o stránku dřív. O stránku. Áno. Na jedné z týchto. Áno, tu je. Tak. 10-ročný Petr Borkovec povie, že vtedy len chrobáci, jenom brovci, pozoroval ich, zbieral a teraz je básnik. No, vy jste už to vlastně řekla, takže teď se skoro nemám na co zeptat, protože mě to fascinovalo a já jsem nevěděl, já jsem přemýšlel. Je to nějaká literární mystifikace? Je, protože je, něco podobného dělal Daniel Ivanovič Charms, když psal takové ty anekdoty o těch slavných ruských spisovatelích. Ale to byla celý fikce a mystifikace. To jsem si vyhládala. A tie slovenský a český, to je normálně mi napísali doslova oni, že to je pravdivé. S dovolením, že to môžem, ja som to napísala, že to nechcem len tak, ako, ale že to chcem uverejniť. No a tieto ostatné veci sú známe v tých životopisoch, som si to vyhľadala. Nie u každého je, že 10 ročný čo robil, ale u niektorých je, tak je to, bolo to veľmi, veľmi zaujímavé, že... No mne prišlo, že to muselo byť i časově náročné, pretože tady ano, je to rozmezí ano. 2004 až 2012. To znamená ano, 8 let... Tak práce, to nie, že 8 let práce, to je tak, že proste to, ma to napadlo a potom som to nechala tak a nerobila som to hneď a potom som to urobila. Čiže v 2012 potom už vyšla aj kniha, takže je to vlastne ten dátum ukončenia toho a dátum toho nápadu alebo myšlienky. A to bolo veľmi zaujímavé, lebo ja nezvyknem, niekto hovorí, že nosím celé roky v hlave niečo a chcem to potom urobiť, nejaký román alebo tak nejako. Nie, u mňa proste keď knihu dokončím, tá kniha je dokončená a nová kniha má vždy, okrem tejto srny pozerajúcej na polárku, lebo to je nadpis obrazu, má vždy titul z predchádzajúcej knihy, buď kúsoček textu, alebo nejaké slovo, ktoré prenesiem potom do novej knihy. Takže ako taký kvások, keď sa chlieb robí, že kúsok, stará mama moja piekla fantastický chlieb, stará mama slovenská, vrábelská, na celý týždeň a vždy bol taký kvások v takej malej miske, tak ako keby sa toto prenášalo, že v podstate, hoci bola analfabetka moja stará mama jedna, druhá stará mama bola zase tá maďarská, maminka moja žila na Slovensku, teda v Československej republike a stará mama v Maďarsku. 50 rokov si týždenne dvakrát písali z Maďarska na Slovensko listy. Ale to je krásný, protože o něčem podobném jsme se tady bavili s Ivanem Štrbkou, když jsem se ho ptal na to jeho psaní a on říkal, no, knížky jsou vždy jiné, ale to písaní je stále to jisté. Ano. A tady je ta věta, kterou jste napsala asi ve svých, já to teď asi nespočítám, v kolika letech, a píšete, já mám ráda písaně a čítaně, já mám ráda číslo 1. To bolo v prvej triede, keď som sa naučila písať na konci prvej triedy, tak to som si tam napísala. Ano. Takže jedna to je vlastne to jedno psaní. Áno, áno, ale to som mala 7 rokov. 7 rokov som mala vtedy, lebo som už vedela písať a mám to napísané, tú písanku mamička moja odložila a tú písanku z prvej triedy mám odloženú aj dcérinu z prvej triedy, aj vnúčky nemám z prvej triedy. Také, to je tiež ďalšie moje také, že nakoľko okrem toho bývania v betonovej jaskyni v Bratislave máme taký pomerne veľký dom na vidieku na Zajačej doline, tak tam sa dá všetko uložiť a odložiť. Takže tam to všetko zbierame. Od čipiek starej maminých až po listy a rôzne veci z detstva. Mám tam hračku z roku 1943, mačičku na štyroch kolieskách proste a takého tiež medveďa, proste tiež toľkoročného. To všetko v tom dome zostalo.
No, možná velká část z nás má takovou zkušenost, že když jsme byli v jistém formativním věku, možná 10, možná o něco víc, tak jsme se tak jako pokoušeli psát nějaké básničky ve stavu zamilovanosti nebo nešťastné lásky, ale velkou část z nás to naštěstí pro literaturu pak skončilo. No, protože to by kolikrát nemělo asi úplně nějaký dobrý vývoj, ale kdy vy jste si uvědomila poprvé, že vás to psaní už nepustí? Veľmi neskoro, veľmi neskoro. Ja som debutovala, som mala 38 rokov. Veľmi neskoro môj život sa... Ja som naozaj taká pomalá rastlina, alebo pomalé zviera. Proste ja som pomaly dospievala. Ja som asi nemala pubertu. Až keď som sa rozviedla v 40-tych, to bola moje pubertálne. Moja mama vtedy bola úplne z toho celkom... Teda, nevedela si predstaviť, teda, že až teraz sa búrim proti niečomu. Ale bol to pokojný rozvod taký, že sa doteraz priatelíme s ex-manželom. Aj mi donesie červené víno na narodenín, takže nebolo to nič také, ale bolo to také rozhodujúce, že som to urobila. A tá prvá kniha pod tým pseudonymom, to bolo také, že to bolo také pozbierané tie básne za dlhé roky, čo som písala a nakoniec som to akože vydala. A za svoj debut, taký ozajstný, koncentrovaný, pokladám svoju druhú knihu Premenlivý povrch. Mm-hmm. Takže samozrejme musím prijať aj to prvé, lebo však aj to som ja, ale z toho sa zachránilo niekoľko básní. Aj tu som zaradila, ale veľmi málo, veľmi málo. Takú symptomatickú jednu, musím si ale vymeniť okuliare, lebo to nevidím. Toto je z tej prvej knihy pod pseudonymom. A toto podpíšem aj teraz. Niektoré básne z tej knižky by som celkom už teda tak nechválila, ale toto by som zobrala. Dlho nemí, začíname otvárať ústa. Je tu slovo so všetkým, čo bolo pred ním. Všetko sa začína chvením. Takže myslím si, že to bolo taký popud pre moje písanie, že som si uvedomila, že niečo z toho by mohlo byť. No, ešte než dáme prostor dotazom z publika, tak ja mám ešte jednu prosbu teda. Ano. Jestli môžu. A to je to, co včera bylo na tom brněnském čtení a co ste dneska vlastne v úvodu říkala, ten příběh, protože to je téměř hrůzostrašný existenciální příběh s tou srnkou, ano, který se pak dostal do té básně. Jo, tak to byla... Jeleňa, jo. Tak s jelenem nebo z laní? Teď nevím. Jeleňa, láň. Jelení, láň. Česky se pojí jeleňa, těž jeleňa, láň. Asi jo. Řekne se láň. Jeleňa, láň. No určitě to nemůže být jinak. Nie. Také zaujímavý příběh, ano, a je to také zaujímavé toto... Zase trochu je to mimo toho surrealizmu, že tuto zase taký skutočný príbeh. V 2005 mala som partnera rakúskeho vytvarníka a boli sme spolu v jeho meste v Klagenfurte a večer sme sa vracali. Klagenfurt leží na juhu Rakúska, obkolesený vysokými horami a večer 3. januára 2005 sme sa vracali autom. A naraz len taký strašný úder na auto. Zastali sme. A on vyšiel von a vrátil sa a povedal, že zrazili sme jeleniu laň, leží mŕtva v priekope bez kvapky krvi. Tá jelenia laň, ja som v aute videla len takú bielu žiaru, ako také proste bielu srst alebo niečo, a padla na moju stranu. Ja som mala taký pocit, že nebyť toho, že to auto bolo Volvo, takže by som asi to nebola prežila, lebo to je dosť veľká váha a aj rýchlosť navzájom. A bolo to na mieste také, tam bola nejaká taká šopa nejaká, začiatok nejakej dediny to bol, také cesta druhej triedy, taká úzka. A si myslím, že tá cesta prechádza cez tisícročnú cestu, kadiaľ tieto zvieratá neustále chodili. A túto príhodu, ktorú som vám teraz povedala takto slovami, môžete teraz počuť, ako to vyzerá, keď je to už
básnickom jazyku. Cyklus sa volá Priesvitnosť a táto časť sa volá Lebo. Lebo ešte žijeme v tomto rozvrátenom svete, v bezhraničnej zime, nekončí sa, nikdy nezačína, ale možno ako predtým, keď sme sa milovali, zasvieti okno. A v okne sa mihne hlava jelenia, hľadajúceho svoju jeleniu laň, ktorú sme zabili, keď sa nečakane vynorila z hmly v priekope, zasvietila ako biela žiara na ceste, potom len tupý úder a pád späť do priekopy, ani si mi nedovolil pozrieť na ňu. Predstavujem si ju, ako ležala v lesku podvečerného svetla na bielom snehu, bez kvapky krvi. Povedal si, bez kvapky krvi. Jestvuje jediný múr, ktorý ma od nej oddelil. Jediná záhrada, do ktorej vždy príde. Presná krivka jej pádu zodpovedá našim srdciam. Tak veľmi sme sa nepoznali. Vždy bude zľahka kráčať k záhrade. K tej záhrade, v ktorej čakám. Zakutraná do svojho smútku z dvojnásobnej straty. Bol 3. január, večer 5:30. Mohli sme neprísť na toto stretnutie? Kto ma nás vyslobodí z toho okamihu? Mala som zomrieť ja. Vrhla sa k oknu na mojej strane. Čo to malo znamenať? Vlčie trávy, hlboko dýchajúce pod snehom. Kto nás tam poslal práve vtedy, keď chcela prejsť cez cestu, ktorú ona a jej predkovia poznali veky? Naproti ceste zrútená šopa, zlomená ohrada, detská úzkosť a smútok. Tak já myslím, že nadešel čas na vaše dotazy. My jsme se s paní Milou domluvili, vy to ještě nevíte, ale my vám to teď řekneme, že se můžete zeptat na cokoliv, ale nebudeme se bavit o politice a nebudeme se bavit o koronaviru. A odpovím vám na skoro všetko. Dobře, takže... Tak jenom poprosím na mikrofon, aby nás slyšeli i ti, co se dívají na internet. Chce něco opýtať. Zajačia dolina, nie vrch, dolina. Zajačia dolina sa nachádza 7 kilometrov od Levíc a asi tak 25 kilometrov od Banskej Štiavnice. Je to na juhu Slovenska. Je to taká, ako keby malé Toskánsko, taká pahorkatina, taká oblasť. A žiaľ, musím povedať, že veľmi málo zajacov tam už vidíme, ale občas ešte v noci počujeme štekať líšky, bažanty sa tam zjavia a to každého fascinuje, nielen tu teda vás v Ostrave, ale aj keď na Slovensku poviem, že Zajačia dolina, musím k tomu pridať, že Levice, aby to bolo tak presnejšie definované, že kde sa to nachádza. A je to ani nie dedina, ale osada. Je tam, býva tam dohromady 20 ľudí. Tak je tam dom so záhradou. Môj otecko bol, aj ja som, poľnohospodárska inžinierka štúdiom. A otecko bol tiež inžinier agronóm, takže my sme vždy bývali v podstate na vidieku. Takže to je to miesto, kde sa ja neustále vraciam a kde žijeme od roku 1954. A potom, keď som sa vydala, som sa presťahovala do Bratislavy. Ale vždy som hovorila, že idem domov na tú Zajačiu dolinu. To bolo domov. No a teraz tiež tak, že máme v Bratislave bývanie, ale teraz aj dcéra, aj vnúčatka sú už na tej Zajačej doline a tam sme celé 2 mesiace cez prázdniny. Takže... Prosím, tam je ten kozub. Áno, áno, áno. A v tej betonovej jaskyni, ako to ja volám, tam to je v betonovom na ulici v Bratislave, tak tam to je zase celkom iné. A je veľmi zaujímavé, že v tom betonovom činžáku som napísala prevažnú väčšinu svojich básní, lebo som vám povedala, že píšem z chýbania
A keď som na tej Zajačej doline, v tom dome, tak tam mi málo čo chýba. Takže tam môžem prekladať, čítať a tak ďalej. Ale teraz som sa musela preorientovať a písať, čo išlo dosť ťažko aj na Zajačej doline, lebo v Bratislave bývam spolu s dcérou a vnúčatkami a na písanie ja potrebujem také, by som povedala, takú samotu. A aj keď som sama v izbe, ale cítim za stenou, že dievčatka sú hore, tak musím počkať, kým všetko stíchne a všetko zaspí a až potom sa môžem venovať písaniu. Písanie je taká osamotená činnosť a okrem toho ešte si pustím aj viac menej klasickú hudbu, alebo aj jazz, alebo blues, proste aby som bola ešte aj hudbou oddelená od okolného sveta. Prosím? Bartók je klasika podľa mňa, áno, Bartók je klasika. Milujem Bartóka, Janáčka, potom milujem veľmi. To je klasika 20. storočia, takto proste, v podstate môjho storočia by som povedala. Tak taká ozajstná klasika je Bach, Beethoven, Mozart, áno, to je samozrejme, ale tak Janáčka tiež už pokladám za klasika. Proste každý, kto už sa dostal do tých koncertných programov a do širokého okruhu poslucháčstva, v podstate už to musíme nazývať, že je klasikou. No, tak neviem, možno už tiež nie je súčasník, áno, takže to takto beriem, takže ten Bartók, to je, povedzme, maďarská inšpirácia zo strany mojej maminky, ktorá bola, a jej sesternica bola klavírna umelkyňa. Ona bola nevidomá, nevidela, ale nádherne hrala na klavíri a ten Bartók sa ku mne dostal cez tú moju krstnú mamu, teda tetu takýmto spôsobom. Takže aj takéto rodinné cesty k hudbe. Tak Roman má dotaz. Dobrý večer. Já jsem měl nedávno možnost... Můžete trošku hlasnější? Jasně. Já jsem měl nedávno možnost moderovat podobně skvělou dámu, jako jste vy, Annu Fodorovou, což je spisovatelka česká. A ona psala knížku o své mamince, Lence Reinerové, která byla jednou z posledních německy píšících autorek v Praze. A v té knížce píše o té mamince, to jsem si vzpomněl, jak jste říká o té lani, o té historce. V té knížce píše, že jeden z největších zážitků její maminky byl ten, když si kdysi dávno lehla do louky, usla tam a když se probudila, tak nad ní stál jelen a oddychoval. Že to byl takový její existenciální zážitek, tak jsem to chtěl posunout do toho pozitivního vyznění. Ale otázka je taková, co se týče toho výboru, říkal jste, že máte výbor, tak se chci zeptat, jak náročná práce na tom výboru byla s tím editorem. Nakolik jste se o ty básně hádali? Chtěl jsem se původně zeptat, jestli máte i nějakou takovou sbírku jako Vladimír Holan, který říkal o té první sbírce, že to není blouznivý vějíř, ale bláznivý vějíř. Tak to jste řekla, že i jste vybrala. Ale jak náročná práce to byla na tom výboru? No pro mě žádná, lebo to urobil Rudolf Jurolek, urobil tuto práci, vybral básně až na jednu báseň, ktorú som chcela vymeniť a dala som tam ja jednu. Som nemala s tým žiadnu prácu. To kolega básnik, sme aj priatelia zároveň a nie, nemala som žiadnu prácu, ani korektorskú, ani žiadnu. Proste s tým výberom som súhlasila. Hovorím, jedna báseň sa vymenila. Nie. Dala som mu voľnú ruku vo všetkom. Áno, áno, samozrejme. A bola som veľmi rada, lebo mám ešte jednu knihu, tu nenosím to, ale to som si tak urobila, ako na tej knihe na obálke kresba mojej céry. Tak to sme si tak urobili, že to sme dostali, ani nebudete veriť, ale od Národnej banky Slovenska taký grant. A za to som vydala môj výber, teda úplne iný ako tento Rudolfov, ale je tam obálka mojej céry. Ale tu nenosím na čítanie, to je taká srdcová knižka skôr akože pre mňa a pre rodinu, že toto som ja si vybrala zo svojich básní. Takže to sú také dva výbery z týchto vecí. A je to v podstate, keď som si to prečítala, som si povedala, že dobre. No, takže
Jestli můžu do toho jenom krátce, protože já jsem se díval na včerejší čtení a diskuzi v Brně a tam to zaznělo, ten výběr udělal básník asi velmi, velmi fundovaně a krásně, ale přece jenom tam byla trošku taková diskuze ohledně té obálky. Já, no já jsem, tak to byl obrovský boj ohledně obálky, nie proto, že by som tam chcela svoju fotografiu, ale preto, lebo Skalná rúža, vydavateľstvo, ktoré toto vydáva, oni mali taký úzus, že dovtedy vydávali len čierno-biele obálky. Vydali Walta Whitmana, taká krásna, iste poznáte tú fotografiu s takou bradou žiarivou, tak to tak mi znie potom. Ja som prekladala Jamesa Wrighta, mali tam Česlava Miloša preloženého a za každým je tam taká krásna čierno-biela fotografia dotyčného. Aj Luise Gluková, nositeľka Nobelovej ceny, tiež čierno-biela fotografia. A ja som povedala, že viete čo, kamaráti, ja by som chcela, že nie čierno-bielu fotografiu. Poslala som im viacej svojich fotiek, asi 10, a vybrali túto. Tak hovorím, dobre, keď sa vám toto páči. To je amatérska fotografia, fotil ju môj ex-manžel, keď sme spolu chodili. Je to opačná fotografia, že ja stojím pod balkónom a on ma z balkóna fotí, čiže opačne Romeo a Julia. Julia stojí pod balkónom a ja mám ružu v ruke, ktorú mi dal teda predtým a z vrchu ma on fotografuje, taká na zrkadlovom flexarete, takom štvorcovom. Tak, no a pol roka to trvalo, kým sme Erika Jakuba Grocha, ktorý robí layout a tieto obálky graficky, presvedčili. A stalo sa len to, že tú ružu, ktorú držím v ruke, tak ju kolorovali na bledoružovo či fialovo, neviem, ako nazvete tú farbu. To bolo celý ústupok celej mojej polročnej tvrdohlavej činnosti. Takže, ale nakoniec tým sa otvorila cesta aj tomu, že už potom boli ich obálky také, síce pastelové, ale predsa len trošku aj farebnejšie, takže toto bola taká obálka. A môžem povedať, že dosť často poprosím vydavateľa a dávam ja tipy, že čo by mohlo byť na obálke. A dosť často to aj vyšlo a som tomu veľmi, veľmi rada, že môžem do toho trochu hovoriť. Takú knihu mám, volá sa Dáma s jednorožcom. Tá je zase inšpirovaná tými gobelénmi, vyšívanými obrazmi dámy s jednorožcom, to je také nádherné vo Francúzsku. A priateľka Katarína Fodorová, maliarka, namalovala špeciálne pre tú knihu taký obraz, veľmi moderný, taká štylizovaná ženská postava, tiež s jednorožcom, to je na tej obálke. A to si veľmi vážil, lebo Katarína 2 roky na to zomrela. Oveľa mladšia ako ja bola vtedy. Takže mám jej obraz na obálke. Takže záleží mi na tom, aj že keď sa dá, tak hovorím do toho, keď mi dovolia vydavatelia. Takže zatiaľ tak viac menej dovolili. A, takže je to celkom priateľné, tie obálky. Tak pán Čeněk má dotaz. Dobrý večer. Dobrý večer. Které autory jste překládala a jak vás ovlivnili ve vaší tvorbě? Koho jsem překládala? Ano, já jsem taká překladatelka, že si sama vyberám. Já jsem urobila několik knih takých na požiadání vydavatelstva, ale to bylo také, že v spolupráci, nevím, či to v Čechách je tiež zvykom, že sa spojí, povedzme, niekto, kto vie po dánsky a básnik alebo poetka a preložili sme, povedzme, výber z dánskej ženskej poézie. To som takto prekladala spoločne ako taká dvojica. Z norskej poézie tiež bol taký výber. Potom z Fumiko, to japonský preklad. A také, čo som sama prekladala, to som viac menej, ja sa dostala k tomu buď cez reviu svetovej literatúry slovenskej alebo aj českej. Veľmi ľutujem, že prestala vychádzať Česká revue svetovej literatúry, neviem teda to pred koľkými rokmi, ale už dosť dávno. A na Slovensku pred 2 rokmi tiež zanikla. To je žiaľ, lebo to bola tak veľmi dobrá brána do prekladania. A môj prvý preklad, prvé preklady boli z maďarčiny, ale žiaľ Bohu nevyšlo nič knižne, to bolo všetko časopisecky, do rôznych literárnych časopisov.
A je veľmi zaujímavé, že viem maďarsky, tak dobre skoro ako slovensky, ale neviem si preložiť svoje veci do maďarčiny. Do maďarčiny ma prekladá niekto iný. Lebo ako náhle by som sa chcela preložiť do maďarčiny, tak začnem tú báseň prerábať a už to nebude ako ten preklad. To boli také časopisecké preklady. A potom prvý preklad knižný bol Sylvia Plath z angličtiny. To vyšlo v Klube milovníkov poézie. Potom ďalšie bolo Frederik Majröcker, to je rakúska poetka, zomrela teraz na jar, 96-ročná. Som ju aj osobne poznala, to bolo tiež veľmi, ona bola moja takým, by som povedala, aj ľudský, aj taký básnický vzor bola Frederik. A potom som prekladala z nemčiny ešte Ingeborg Bachmann, Sarah Kirsch. A koho môžem povedať, že ma ovplyvnil, tak to bol Paul Celan. To som prekladala vtedy, keď zomrel môj životný druh po 7 rokoch. Ja som sa rozviedla s mojim ex-manželom a žila som s niekým iným a ten po 7 rokoch spolužitia zomrel. A vtedy to prekladanie Paula Celana bolo pre mňa naozaj také veľmi blízke, lebo jeho básne sa tiež týkali smrti a miznutia, odchádzania týchto vecí. A som sa pokúšala potom aj do svojich básní preniesť jeho spôsob písania, že v nemčine existuje možnosť, oni majú veľmi veľa tých odlučiteľných predpon a zložených slov, tak napríklad také, že rozprávať, alebo proste rozdeliť slovo v predponu a slovo oddelenie, dať to pomlčku, alebo dať na druhé miesto. Že... A sa mi to celkom aj podarilo, že v tej knihe, ktorá je venovaná tomu mŕtvému, môjmu životnému druhovi, tak tam som použila tieto celanovské postupy, za čo sa vôbec nehambím za takúto inšpiráciu. To bolo také zaujímavé. A potom... Čo ešte bolo také zaujímavé, takého Hansa Tilla som prekladala, potom som preložila, hovorím, tých knižných prekladov ja nemám veľa, lebo ja sa hlavne sústredím na svoju vlastnú tvorbu a to prekladanie je len také preklenovanie, preklenutie obdobia, keď nepíšem, tak vtedy si zoberiem nejaký preklad, ale môžem povedať, že napríklad často ma oslovia, že povedzme nejakej, aj v románe alebo v nejakej knižke sú nejaké básne a ja to potom preložím. To je len taká malá práca, akože časť do toho dám. Čiže ja som taká len, by som povedala, nedelná, ako dnešný deň, nedelná prekladateľka v tomto smere. A taký najväčší vplyv na mňa mal ten Paul Celan, čo sa týka tohoto prekladania. Takže naposledy som teraz prekladala švajčiarskeho básnika, veľmi zaujímavého, volá sa Franz Dodel. My sa stretli pred 6 rokmi v Berlíne. A si predstavte básnika, ktorý od roku 2002 doteraz napísal 36 000 veršov, z toho vyšli v 6 dieloch, vyšli každá kniha po 6 tisíc veršov v každej knihe. A to sa volá, že nekonečné haiku. A tie básne sú všetky, proste tých 36 tisíc veršov, teraz je už aj 38 tisíc po tomto roku. 5-7, proste tá štruktúra haiku je zachovaná, on tam spracováva všetko možné. No ale ja som samozrejme z toho preložila len do časopisu Romboid a do časopisu Vlna. Som preložila len určité časti také. On vybral, že čo môže tak aj same o sebe existovať. Teda to bol preklad z nemčiny. Potom niektoré potom som do nejakej knižky prekladala. A som prekladala napríklad aj také veľmi zaujímavé, že prekladala jedna prekladateľka z islandčiny, krásny román, a bola tam báseň, teda po islandsky, ona mi ju preložila doslova a bola to rímovaná báseň. Tak to bolo to len 16 veršov, ale proste dostať to do rímovanej polohy, proste dostala som surový preklad,
Takže aj takéto veci sa robia pri preklade. A ja pri preklade ja neprerábam tých básnikov, ktorých prekladám. Ja sa sústreďujem na... aby to bolo proste tá podstata tej básne, aby bola preložená tieto veci. Áno. No a krásna práca bola z toho Fumiko Kuwahara. A potom som ešte s jednou, keď takou slovenskou japonologičkou, Katkou, sme preložili ešte jedného súčasného japonského básnika, tiež tak dvojica. Ona mi to preložila doslova, ale ona samozrejme je Slovenka a japončinu má ako druhý jazyk. Shuntaro Tanikawa, veľmi, veľmi zaujímavé. Poludne duše sa to volá, to boli veľmi zaujímavé básne. To bol zase Japonec, inšpirovaný európskou poéziou. Čiže nepíšuci ani haiku, ani staré formy, ale inšpirovaný, by som povedala, aj surrealizmom, alebo aj tými postupmi európskej poézie. Vážení přátelé, děkuji za všechny dotazy. A žiadny ženský hlas? No, tak já myslím, že diskuze může pokračovat venku. Musíme ano. Končit jenom proto, že nás tlačí druhá část dnešního ano, večera. Kolega, hej. Takže já myslím, že diskutovat ještě můžeme i po skončení oficiálním. Takže já vám všem děkuji. Děkuji velmi pěkně za takéto rodinné čítanie a bylo mi cťou a potěšením. Byli jste velmi pozorní a cítila jsem to, že v tom tichu, aká vnímavosť je k tomuto. A už som to hovorila to jednému z divákov, že kolega, dobrý básnik slovenský Jožko Mihalkovič povedal, že raz čítal a mal dvoch divákov, jedného sediaceho a druhého pána Boha. Takže ešte si môžeme pripočítať aj z vrchu niekoho k tomu, že počúva. Ale v podstate je to v podstate jedno, že koľko je ľudí, ide o to, že ako to vnímame. Že môže vzniknúť čítanie. Vyšla mi kniha po anglicky v roku 2001. Veľmi zaujímavé je, že to mesto, v ktorom to vyšlo, sa volá Todmorden. Je tam aj smrť, aj vražda v tom istom slove. Todmorden, tam bolo to vydavateľstvo. Volá sa Ark Publication a mala som také 4 čítania po anglicku. Tak v Londýne to bolo také, že navštevované, veľmi pekné. A potom som bola v takom primorskom mestečku. Malom to bolo v takej, taká akoby anglická krčma. A tam bolo 5 ľudí. A som čítala takú báseň, ktorá sa volá Alpha Centauri. A to sú hviezdy, ktoré... Toto súhviezdie, táto hviezda je viditeľná len na južnej polovici našej zemegule. A predstavte si, že v tej krčme, v tom pube anglickom, sedel námorník, ktorý toto videl, lebo on chodil aj do tých južných morí. Čiže nikdy neviete, koho na tom čítaní stretnete, aj keď je tam len 5 alebo 6 ľudí, tak potom to bolo veľmi zaujímavé, že keď som tú báseň čítala, tak som povedala, že ja to určite nikdy neuvidím a že tak nejako vám povedal, že ja som videl. Takže je to v podstate, poézia je záležitosť veľmi intimná a súkromná a tak veľmi pekne ďakujem, že ste prišli a čítala som pre vás. Mila Haugová.